Ahojte, dobrý deň. Nachádzame sa vo Vranove na Topľov v hoteli Patriot, kde sa konal Patriot Bikini Fitness Camp a zúčastnilo sa ho naozaj veľké množstvo dievčat. Mnohé sa nezúčastnili, pretože už nebol priestor, ale ja sľubujem, že camp sa určite zopakuje. Som maximálne spokojná s jeho priebehom. Dievčatá toho mali naozaj dosť. Camp sa začal v piatok večer prvou prednáškou, ktorá trvala až do 11. hodiny. Včera od rána až do večera pozovali, mali prednášky, večer ďalší seminár, prišla Tima Trajteľová. Odpovedali sme na ich otázky a dnes súťažili v improvizovanej súťaži, ktorú rozhodovala ako hlavný rozhodca reprezentačná trenérka žien Slovenska Natália Lenartová. V prvom rade sa chcem veľmi pekne poďakovať Vladovi Tabakovi, ktorý vlastní tento hotel a umožnil nám vlastne to, že tento kemp sa vôbec uskutočnil a za tak výhodných podmienok, akých sa uskutočnil. Ďakujem veľmi pekne našim sponzorom Biotech USA a Amix za to, že poskytli doplnky výživy pre dievčatá, ktoré mali neustále k dispozícii. Spokojnosť dievčat s kempom dúfam, že je a bola. Kemp budeme opakovať niekedy na jeseň alebo v zime. V podstate priebeh bude podobný, ako bol priebeh tohto kempu, možno s nejakými malými zmenami. Páči sa mi, že dievčatá mali naozaj všetko k dispozícii, nič tu nechybalo, bolo tu skvelé dietné jedlo, nikto sa tu neprežieral, aspoň teda som to nevidela, možno, že sa to dialo na izbách. No a čo sa týka pozingu, myslím si, že na to, akú krátku dobu dievčatá mali, na to, aby sa učili, teda dajme tomu, že to boli nejaké 3-3,5 hodinky včera. Dnes na tej improvizovanej súťaži každá jedna z nich mala nejaký pokrok. Niektoré samozrejme výraznejšie, niektoré menej výrazný pokrok. Každý sa učíme inou rýchlosťou. Dôležité je, aby si to potom tie baby neustále opakovali a ja verím, že na tých súťažiach to dopadne nejako zdarne. Na záver sa chcem poďakovať Natálii Lenartovej, Ekaterine Abramovej, Timči Trajteľovej, fotografom Pepovi Adltovi a Stanovi Hrickovi za to, že prišli a dievčatá nám nafotili. Babi, fotky si nájdete na Islabse onedlho. Budeme sa snažiť dať ich na stránku čo najskôr. Čo sa týka termínu ďalšieho kempu, ktorý sa bude konať niekedy na jeseň alebo v zime, sledujte stránku. My sa musíme dohodnúť. Všetko závisí od toho, na ktorých súťažiach sa Islabs túto sezónu objaví a na ktorých súťažiach budem súťažiť aj ja. Takže sledujte nás neustále, my sa na vás tešíme znova. Čaute.